Jo, tak možná, že to... Jo, chtěla bych se podívat, či tam budou mluvit naši... Ne. Je to v pořádku? Já no, jo, ale proč se ho slyším? Dobré ráno. Dobré ráno, dámy a pánové. Já doufám, že se slyšíme. My rozhodně slyšíme některé z vás. Pokud nám tedy můžete potvrdit v tuhle chvíli, že nás slyšíte, tak prosím potvrďte a my vám potom všem systémově stlumíme vaše mikrofony a kamery, protože máme hodně účastníků a nechceme být rušeni. Tak jestli můžeme poprosit, že nás slyšíte. Áno, počujeme. Áno. Děkujeme. A my slyšíme všetci v pohode. Do Prahy. Tak dobrý den ještě jednou. Já vás vítám na dnešním webináři, který je věnovaný problematice bezpečnosti potravin a který si pro vás připravili společně České ministerstvo zemědělství, odbor bezpečnosti potravin a Slovenské ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoje vidieka. Dovolte mi na úvod několik technických a organizačních poznámek. V prvé řadě, jak už jsem zmínil, systémově vám stlumíme vaše kamery a vaše mikrofony. Je to proto, že máme zhruba 300 přihlášených a teď tu zatím všichni nejsou, tak mohly by vznikat určité ruchy a rušení během těch prezentací, což určitě nechceme. Druhá věc, kterou bych chtěl zmínit, je to, že celý webinář bude nahráván. Je to z toho důvodu, že potom plánujeme nahrávku umístit na naše webové stránky, případně slovenští kolegové na své webové stránky, tak aby všechny ty prezentace byly účastníkům dále dostupné. Ten dnešní program je rozdělený do 2 bloků, mezi nimi bude krátká pauza. V programu vidíte, že na konci každého bloku by měla následovat krátká diskuze, ale vzhledem k počtu účastníků si úplně nedovedeme představit, jak by to mohlo probíhat, proto jsme se rozhodli pro trochu jiný model. Ta diskuze bude probíhat kontinuálně prostřednictvím chatu, takže pokud budete mít nějaký dotaz, napište ji prosím do chatu a my ty dotazy budeme průběžně odpovídat. Pokud ten dotaz bude směřován na konkrétního přednášejícího, tak prosím uveďte jeho jméno. Takže tolik asi úvodem a já to nebudu dále zdržovat a požádal bych o úvodní slovo pana inženýra Ivana Višňovského, generálního ředitele sekce potravinářství a obchodu Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoje vidieka Slovenskej republiky. Pane řediteli, máte slovo. Ďakujem, dobrý deň prajem, vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi v mene Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky a aj v mene Ministerstva zemědělství Českej republiky privítať na dnešnom odbornom seminári pri príležitosti Svetového dňa bezpečnosti potravín. Svetový deň bezpečnosti potravín bol Organizáciou pre výživu a poľnohospodárstvo a Svetovou zdravotníckou organizáciou stanovený na 7. júna, pričom tento rok dnes je to s motom Bezpečnosť potravín, pripravme sa na neočakávané udalosti. Medzi priority našich ministerstiev patrí zabezpečenie vysokej úrovne ochrany zdravia ľudí a zvierat, ochrana záujmov a práv spotrebiteľov, a to predovšetkým prostredníctvom bezpečných potravín. Problematika, ktorou sa dnešný odborný seminár zaoberá, je teda dlhodobo aktuálne celospoločenskou témou. Bezpečnosť potravín nie je možné zabezpečiť bez aktívneho prístupu vedeckej komunity na jednej strane a bez kontroly na strane druhej. Čím viac faktov a poznatkov o potravinách, súrovinách a činnostiach vstupujúcich do procesov výroby a spracovania potravín máme,
tým viac potrebujeme ďalšie poznatky vedy a techniky. Systematická orientácia vedeckých pracovísk na problematiku bezpečnosti potravín je preto stále nutnejšia. Štát až potom môže poskytovať relevantné údaje a informácie pre vedecké hodnotenie rizika, ktoré je tak nevyhnutné pre ochranu zdravia spotrebiteľa. Ministerstvá, ktoré súčasne zabezpečujú úlohu kontaktného bodu pre Európsky úrad pre bezpečnosť potravín EFSA, cieľene orientujú činnosť rezortnej vedecko-výskumnej základne na problematiku bezpečnosti potravín. V spolupráci s orgánmi potravinového dozoru, vedeckými pracoviskami a potravinárskymi a veterinárnymi univerzitami v našich krajinách sa do činnosti vedeckého hodnotenia rizika podarilo zapojiť veľmi veľa vedeckých a výskumných pracovníkov. V oblasti hodnotenia rizika a komunikácie o tomto riziku beží medzi našimi ministerstvami dlhodobo vzájomná spolupráca, pričom obe strany na zabezpečenie tohto cieľa prijali spoločne memorandum o vzájomnej spolupráci. Signatármi tohto memoranda sú národné kontaktné body pre spoluprácu s EFSA, ktoré v memorande potvrdili spoločnú vôľu podieľať sa na otázkach a riešení problémov týkajúcich sa bezpečnosti potravinového reťazca. Jednou z našich spoločných aktivít je aj zorganizovanie tohto dnešného odborného seminára. Takže na záver mi dovolte predovšetkým poďakovať všetkým prednášajúcim na dnešnom odbornom seminári a zaželať, aby dnešný seminár bol pre všetkých zúčastnených maximálne užitočný. Prajem plodnú diskusiu a získanie nielen nových odborných znalostí, ale aj nových odborných kontaktov. Pekný deň prajem a ďakujem za pozornosť. Děkujeme, pane generální řediteli, za vaše vlídné úvodní slovo a za váš čas. A dovolte mi, abych o doplnění slov pana generálního ředitele požádal paní inženýrku Katarínu Fašiangovou, ředitelku odboru bezpečnosti potravín Slovenského ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. Paní ředitelko, máte slovo. Aha, vidím, že paní ředitelka má technické problémy. Tak se omlouvám a asi budeme v tuto chvíli pokračovat tedy prvním příspěvkem a případně dáme slovo paní ředitelce později. Tak já s dovolením nasdílím svůj příspěvek. Teď to nevidím. Tak dovolte mi tedy úvodem nejprve připomenout, proč se dnes vlastně scházíme. Těch důvodů je celá řada. Několik jich zmínil už pan generální ředitel je to jednak spolupráce mezi oběma zeměmi v oblasti bezpečnosti potravin, ale ten hlavní důvod je, že dnes si připomínáme Mezinárodní den nebo Světový den bezpečnosti potravin. Ten důvod, proč vlastně si celosvětově připomínáme tuto problematiku, je ten, že je to vlastně problematika, která se týká každého z nás. Bez ohledu na vzdělání, na svoji pracovní pozici, všichni jsme spotřebitelé. Každý několikrát denně zpravidla usedáme ke stolu a konzumujeme nějaké potraviny a my všichni chceme, aby ty potraviny byly bezpečné. Je to náš společný zájem a my všichni vlastně můžeme přispět k tomu,
aby ty potraviny bezpečné byly. A je to jedno, jestli jsme výrobci, distributoři, prodejci, anebo jsme to my spotřebitelé, každý, kdo tu potravinu vezme do ruky nebo s ním nějakým způsobem manipuluje, může způsobit porušení bezpečnosti potravin a tudíž i přeneseně ohrozit zdraví nás spotřebitelů. Světová zdravotnická organizace spolu s organizací OSN pro potraviny a zemědělství tedy zaštiťuje Světový den bezpečnosti potravin, uvádí některá další fakta a čísla, která jsou poměrně znepokojivá, když je vidíte takto napsaná. A ta čísla jednoznačně potvrzují, že je potřeba se problematice bezpečnosti potravin nadále věnovat. Není, tak jak si možná v Evropě spousta lidí myslí, že je to vyřešená záležitost, tak určitě to vyřešená záležitost není a zejména mimo Evropu je to skutečně globální problém. Vidíte, že 1 z 10 lidí celosvětově každý rok onemocní z kontaminovaných potravin. Že potraviny mohou způsobit 200 různých, nebo více než 200 různých nemocí. To jsou velká čísla a zejména alarmující je to, že až 40% postižených onemocněním z potravin jsou děti mladší 5 let, které jsou mimořádně citlivé na podobná onemocnění a mohou mít u nich velmi vážné následky a samozřejmě ohrozit je také na životě. A to téma letošního roku je Připravme se na nečekané. Můžeme se připravit samozřejmě především na to, co známe, s čím počítat můžeme. Všechna opatření, která v současné době všechny subjekty v potravinovém řetězci činí na základě těch známých nebezpečí a rizik. Na ty jsou připraveny, ale potom jsou rizika, na které se připravit nemůžou, jako zmíněné povodně například a výpadky elektrického proudu. Přesto FAO a WHO zdůrazňují právě tu prevenci, její roli a nutnost být připraven, mít zavedené systémy managementu bezpečnosti potravin, mít vytvořené sítě spolupracujících organizací, mít nastaveny komunikační kanály a také být rozhodný v přijímání opatření, protože v této oblasti skutečně jde často o zdraví a někdy také o životy. Takže tolik velmi stručně připomenutí Světového dne a důvodu, proč vlastně si jej připomínáme, a já hnedka navážu svým příspěvkem, který se bude týkat Evropského úřadu pro bezpečnost potravin. Proč EFSA? Je to určité pojítko vlastně mezi českým a slovenským ministerstvem zemědělství, respektive půdohospodářstva, jak už tu zaznělo z úst pana generálního ředitele. Obě instituce jsou kontaktními body ve svých zemích pro Evropský úřad pro bezpečnost potravin a mají na starosti spolupráci s touto evropskou agenturou. Tato evropská agentura existuje už 22 let, byla vytvořena v roce 2002 na základě nařízení 178 z roku 2002, no a sídlí v italské Parmě. Je jednou z agentur Evropské unie, které jsou rozsety po celém společenství a plní vlastně roli poradního orgánu v té oblasti bezpečnosti potravin. Na tomto obrázku můžete vidět zvýrazněné ještě 3 další agentury. Je to Evropská léková agentura, Agentura pro chemické látky a Evropské středisko pro kontrolu nemocí. Tyto organizace jsou vlastně nejbližšími spolupracovníky EFSA a také jsou označovány jako sesterské organizace. I po těch více než 20 letech si stále musíme připomínat, co je a co není úkolem EFSA, protože se poměrně často setkáváme s tím, že je úřad obviňován z toho, že co si rozhodl, zavedl, schválil nějaké právní předpisy a tak dále, ale ono to vlastně není úplně přesné. EFSA je vědecká organizace, je to poradní těleso, které sdružuje v podstatě ty nejlepší vědce z Evropy, tak aby dokázali na základě jasných vědeckých důkazů předkládat vědecké poradenství manažerům rizika. A manažeři rizika, ti sedí v Bruselu a sedí na ministerstvech zemědělství v jednotlivých členských státech. To jsou ti, kteří rozhodují. Takže úkolem EFSA je poskytovat vědecké poradenství
komunikovat o rizicích a podporovat vědeckou spolupráci, což je vlastně i jeden z těch důvodů, proč se dneska třeba setkáváme u tohoto společného československého webináře. Několik čísel. EFSA má dnes více než 600 zaměstnanců, rozpočet nějakých 130 milionů eur, ale jak vidíte, má zhruba 3x tolik externích spolupracovníků než vlastních zaměstnanců. Z toho už je vidět, že EFSA je závislá na spolupráci s ostatními experty nebo dalšími experty a organizacemi mimo organizaci. Kromě lidí, které už jsem zmínil, úřad potřebuje tak pro svoji činnost data, potřebuje metody. Podle platných právních předpisů Evropské unie členské státy sbírají řadu dat, ať jde o data v cizorodých látkách, v potravinách, o kterých dneska ještě uslyšíme, ať jde o rezidua pesticidů nebo třeba data o zoonózách. Tato data sdílejí s EFSA, kde odborníci pomocí dostupných metod tato data vyhodnotí a přijdou k nějakému závěru, který potom je doporučením pro ty manažery rizika, jak už jsem zmínil. Pokud jde o ty metody, EFSA je velmi aktivní ve vytváření nových metodik a nových přístupů a také k implementaci nejmodernějších, řekněme, vědeckých poznatků a technik. A v tomto velmi úzce spolupracuje v podstatě celosvětově, tak aby se udržel na špici, řekněme, v tom poznání a chce být lídrem v zavádění těchto nových technik do praxe. Už jsem nakousl to, že EFSA nemůže spoléhat a nespoléhá pouze na vlastní zaměstnance. Pokud si vlastně porovnáme velikost toho úřadu s některými národními autoritami, třeba v Německu se spolkovým úřadem pro hodnocení rizika, tak EFSA je poměrně malá organizace. K tomu nemá žádné vlastní laboratoře a je závislá vlastně na spolupráci s externími subjekty, externími odborníky. Je závislá také na spolupráci s výzkumnými organizacemi a akademickými organizacemi po celé Evropě. Spolupracuje samozřejmě s těmi národními úřady pro bezpečnost potravin, případně jinými národními autoritami v členských státech. No a už jsem také zmínil tu mezinárodní spolupráci, takže je partnerem těch globálních institucí celosvětově. Už tu také padlo opakovaně, že v členských státech existují takzvaná koordinační místa pro vědeckou technickou spolupráci s EFSA. Na Slovensku je to Národní kontaktní bod pro spolupráci s EFSA a ta byla vytvořena v roce 2008, aby zajistila spolupráci mezi členskými státy a EFSA. Ta koordinační místa v podstatě mají definované úkoly v nějakých 5 oblastech, vidíte na tom obrázku. Důležité z toho je říct, že národní kontaktní místa jsou tu pro vás, pro odborníky na národní úrovni a jsou spojnicí, řekněme, mezi odborníky v členském státě a mezi úřadem. Takže pokud máte jakékoliv dotazy, potřeby, které se týkají EFSA, neváhejte se obrátit buď na nás v Čechách, anebo na slovenské kolegy na Ministerstvu půdohospodářstva. Jsme tu pro vás. Pokud je o činnost úřadu, tak ta zahrnuje samozřejmě celý potravinový řetězec od zdraví zvířat, zdraví rostlin až po výživu člověka. Samotná odborná činnost probíhá ve vědeckých panelech EFSA. Ty jsou tvořené předními evropskými odborníky. Mandát mají na 5 let a v letošním roce k 36. vlastně za 3 neděle končí mandát stávajících vědeckých výborů i členů, čili od 1.7. budeme mít nové složení vědeckých výborů. Když se podíváme, jakým způsobem vlastně probíhá činnost úřadu, tak ti, kteří mohou žádat EFSA o vědecké výstupy, jsou Evropská komise, Evropský parlament, jsou to členské státy a EFSA může generovat úkoly sám sobě interně. Ty
ta zadání, ty mandáty jsou přijaty, zpracovány ve vědeckých panelech a pracovních skupinách, jsou připraveny na základě dostupných dat výstupy a všechny ty výstupy jsou samozřejmě potom komunikovány. Právě komunikace je asi oblast, kde je vidět možná největší pokrok, který EFSA učinil za, řekněme, uplynulých 10 let. Z pohledu našeho je EFSA lídr v oblasti komunikace, pokud jde o ty veřejné autority. Již dávno neplatí, že hlavním komunikačním kanálem jsou webové stránky. EFSA má svůj YouTube kanál, používá samozřejmě sociální sítě, data, která sbírá a vlastně zpřístupňuje všem uživatelům prostřednictvím interaktivních nástrojů a dostupných datových sad a také realizuje řadu komunikačních kampaní. Tady bych chtěl zmínit, že v současné době v letošním roce probíhají 3 komunikační kampaně. Ta z našeho pohledu asi nejdůležitější, o které ještě dnes uslyšíte od kolegy, se jmenuje Safe to Eat a je zaměřená na správnou volbu potravin. Dále probíhají v tuto chvíli kampaně v oblasti zdraví rostlin a k africkému moru prasat. Takže ty komunikační aktivity jsou skutečně velmi pestré a je potřeba zdůraznit, že nejde jen o způsob prezentace, ale vlastně i o ten obsah samotný. EFSA se snaží být maximálně transparentní a v podstatě veškeré údaje, které se týkají činnosti úřadu, najdete na některé z jejich webových stránek. Krokem k větší přístupnosti k informacím z úřadu je i zavedení vlastně vícejazyčnosti. Od loňského roku byl do webových stránek úřadu implementován modul umělé inteligence, který vlastně umí ty stránky převádět do zvolených jazyků. Na obrázku můžete vidět, kde vlastně kam kliknout a kde si můžete zvolit ten preferovaný jazyk a požádat nebo vyvolat si překlad do něj. Defaultně samozřejmě ty stránky jsou ve 4 evropských jazycích: angličtině, španělštině, italštině a němčině. A nicméně ta vícejazyčnost je nepochybně to krok směrem ke všem, kteří mají zájem o informace z úřadu. Velkým krokem k transparentnosti bylo spuštění portálu OpenEFSA, kde můžete najít veškerou činnost úřadu od právě těch zadání, tedy mandátů, až po vědecké výstupy. Můžete sledovat jednotlivé fajly, jak se vyvíjí, v jakém jsou stavu a kdy se předpokládá třeba jejich uzavření. Třetím portálem, který EFSA provozuje, je portál EFSA Connect, který umožňuje všem vlastně skontaktovat úřad, položit dotaz, konzultovat svoje problémy. Čili tohle je zase další vstřícný krok směrem spíš tedy k žadatelům, čili profesionálním uživatelům stránek. No a na závěr mi ještě dovolte připomenout, že údaje a informace z EFSA jsou v českém jazyce dostupné na webových stránkách Informačního centra bezpečnosti potravin www.bezpečnostpotravin.cz. Já věřím, že je mnozí z vás znají, využívají a jsou odběrateli novinek pomocí našeho newsletteru. Takže tolik v tuto chvíli ode mě. Děkuji za vaši pozornost. Pokud máte nějaké dotazy, prosím, pište je do chatu a já je zodpovím. Tak, v tuto chvíli tedy děkuji za pozornost a dovolte mi, abych o další prezentaci požádal pana inženýra Tomáše Vlčka z Úradu veřejného zdravotnictva Slovenské republiky a poprosím o jeho příspěvek s názvem Možnosti reakce ÚVZSR voči neočekávaným rizikám a nebezpečenstvám potravinového reťazca. Omlouvám se za svoji slovenštinu. Tak pane inženýre, pane doktore, máte slovo. Dobrý deň, vážené kolegyne, vážení kolegovia.
tak ja si načítam prezentáciu. Tak, mali by ste ju už vidieť. No už naskočila. Dobre, tak ja pracujem na Úrade verejného zdravotníctva, konkrétne na odbore hygieny, výživy, bezpečnosti potravín a kozmetických výrobkov. Čo sa týka Úradu verejného zdravotníctva, na začiatok začnem s takými bežnými základnými informáciami. Teda UVZ je rozpočtová organizácia štátu zapojená finančnými vzťahmi konkrétne na Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky. Máme celoslovenskú pôsobnosť, na čele úradu stojí hlavný hygienik, ktorý zodpovedá za riadenie a činnosť úradu. Taktiež úrad navrhuje zásadné smery štátnej zdravotnej politiky v Slovenskej republike. Čo sa týka nejakej nadradenosti a organizácie, tak sme nadradení orgán regionálnym úradom verejného zdravotníctva, ktorých je v celkovom počte 36, a takisto aj nadradený orgán úradných laboratórií, ktoré sú situované či už na regionálnych úradoch alebo aj na našom úrade. Vo vzťahu k regionálnym úradom vykonávame odborné a metodické riadenie plus kontrolu štátnej správy v oblasti verejného zdravotníctva. Taktiež sme odvolacím orgánom pre rozhodnutia vydané regionálnymi úradmi, no a za bezpečnosť a kontrolu potravín zodpovedá odbor hygieny, výživy, bezpečnosti potravín a kozmetických výrobkov. Taktiež úrad spolupracuje a zastupuje Slovenskú republiku na medzinárodnej úrovni, či už v rôznych pracovných skupinách alebo výboroch Európskej komisie, Európskeho úradu pre bezpečnosť potravín, WHO, ako aj organizácie FAO. Prejdem k takým zákonným možnostiam reakcie na neočakávané situácie. To myslím, že aj spoločnosť, ktorá sa zaujíma o bezpečnosť potravín, vie, teda, že sme orgánom úradnej kontroly potravín spolu s kolegami zo štátnej veterinárnej potravinovej správy, teda kompetencie máme uvedené, ustanovené v zákone o potravinách a takisto aj v nariadení Európskej únie o úradných kontrolách. S takými možno ustanoveniami, ktoré sa dajú vypichnúť v spojitosti s neočakávanými situáciami, je ustanovenie, ktoré nám umožňuje výkon kontroly, súčinnosť s policajným zborom Slovenskej republiky, ako aj súčinnosť finančnou správou. Samozrejme, reakcie na rôzne vzniknuté situácie máme ustanovené v paragrafe 19 ako opatrenia, ktoré môžeme ukladať, a takisto aj v článkoch 138 až 139 nariadenia o úradných kontrolách. To nariadenie o úradných kontrolách je o mnoho viacej flexibilnejšie, čo sa týka možností nariadovať tieto opatrenia, nakoľko v nariadení sa uvádzajú, že môžu byť nariadené akékoľvek opatrenia v prípade zistenia nesúladu s požiadavkami potravinového práva. Samozrejme, za rôzne porušenia požiadaviek potravinového práva nastáva aj udeľovanie správnych deliktov alebo potom priestupkov, teda pokút za spáchanie správnych deliktov alebo priestupkov. No ale dnes nebudem môcť hovoriť o zákone o potravinách, nakoľko výkon úradnej kontroly potravín, orgánmi úradnej kontroly potravín si myslím, že je veľmi dobre známy verejnosti zaoberajúcej sa bezpečnosťou potravín. A by som skôr prešiel na také možno menej známe verejnosti kompetencie, ktoré nám vyplývajú zo zákona číslo 355 z roku 2007 o ochrane, podpore a rozvoja verejného zdravia. Nakoľko podľa tohto zákona sme aj orgánom verejného zdravotníctva. Medzi také jedno z najzákladnejších ustanovení našich kompetencií patrí, že orgány verejného zdravotníctva spolupracujú v rámci svojej pôsobnosti pri ochrane, podpore a rozvoji verejného zdravia, a to s ústrednými orgánmi štátnej správy, taktiež aj miestnymi orgánmi samosprávy, vysokými školami, školami, výskumnými a výchovnými vzdelávacími inštitúciami, ako aj poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti, zdravotnými poisťovňami, taktiež aj sociálnou poisťovňou, ale aj právnickými a fyzickými osobami a medzinárodnými organizáciami. Čo sa týka teda už konkrétne zákonných možností reakcie na neočakávané situácie, tak sú to možnosti týkajúce sa plánovania, koordinácie a určovania rozsahu kontrol prenosných ochorení, nakoľko prenosné ochorenia sa práve prenášajú aj prostredníctvom potravín.
Takisto sú to kompetencie v otázkach nariadenia opatrení na predchádzanie ochoreniam, ktoré sú troška iné, ako sú opatrenia ustanovené zákonom o potravinách. Tým si potom povieme ďalej. Sú to rôzne kompetencie týkajúce sa špecializovaných úloh verejného zdravotníctva a úlohy pri ohrození verejného zdravia. Taktiež veľmi dôležitá kompetencia je podanie návrhu na vyhlásenie mimoriadnej situácie. No a samozrejme výkon štátneho zdravotného dozoru, nakoľko okrem úradnej kontroly potravín vykonávame aj štátny zdravotný dozor a takisto aj epidemiologické vyšetrovanie. Samozrejme, týka sa to ďalej spolupráce s príslušnými orgánmi a organizáciami pri presadzovaní opatrení týkajúcich sa látok, ktoré možno zneužiť na výrobu a to chemických a biologických zbraní, čo teda súvisí s rôznymi neočakávanými situáciami potenciálnymi. No a taktiež ďalej sa jedná o činnosti týkajúce sa kvality pitnej vody, vody na kúpanie. No a čo treba spomenúť, tak sme kontaktným miestom pre Svetovú zdravotníckú organizáciu, kde vykonávame vyhodnocovanie, zasielanie, ale taktiež sme aj prijímateľom informácií týkajúcich sa ohrozenia verejného zdravia. Oznamovanie Svetovej zdravotníckej organizácii v spojitosti s udalosťami ohrozenia verejného zdravia musia nastať do 24 hodín po ich vyhodnotení a uskutočnené opatrenia na zamedzenie šírenie chorôb alebo rôznej kontaminácie. Čo sa týka taktiež kompetencií v spojitosti s VHO, ide o komunikáciu a poskytovanie informácií, a to nie len VHO, ale aj Národnému centru zdravotníckych informácií, štatistickému úradu, ako aj Národnému registru zdravotníckych pracovníkov. Ako som hneď v úvode spomínal, tú spoluprácu s orgánmi štátnej správy, samosprávy, ako aj fyzických a právnických osôb, tak v zákone je ďalej ustanovenie, že Úrad verejného zdravotníctva je oprávnený pri plnení svojich úloh požadovať od štátnych orgánov, ako aj obcí, právnických osôb a fyzických osôb podklady a informácie. No a samozrejme tieto štátne orgány, aj obce a takisto právnické osoby a fyzické osoby sú povinné tieto požadované podklady a informácie bezodkladne poskytnúť. Samozrejme v prípade, ak im v tom nebránia dôvody ustanovené inými všeobecne záväznými právnymi predpismi. Prejdem na vybrané špecializované úlohy verejného zdravotníctva, a to vo vzťahu k bezpečnosti potravín. Úrad verejného zdravotníctva zriaďuje národné referenčné centrá, ktorých je momentálne v Slovenskej republike 44. Vypichol by som národné referenčné centrá v spojitosti s potravinami, a to napríklad Národné referenčné centrum pre materiály a predmety určené na kontakt s potravinami, Národné referenčné centrum pre legionely v životnom prostredí, rezidua pesticídov, Národné referenčné centrum pre rezistenciu mikroorganizmov na antibiotika, taktiež NRC pre salmonelózy, hygienickú problematiku pitnej vody, toxoplazmózu, ako aj kampylobakteriózy. Medzi vybrané špecializované úlohy patrí samozrejme odber vzoriek biologického materiálu ľudí a vzoriek vôd, ovzdušia, pôdy, takisto odpadov, poživatín, a to s cieľom zisťovať ich zdravotnú bezpečnosť a samozrejme za účelom vykonávania laboratórneho určovania pôvodcov prenosných ochorení a taktiež vrátane zisťovania citlivosti na antimikrobiálne látky. Ďalej medzi vybrané špecializované úlohy patrí monitoring výskytu prenosných ochorení a výkon epidemiologického dohľadu a taktiež monitoring zdravotného stavu obyvateľstva a jeho skupín vo vzťahu k životným podmienkam, medzi ktoré patria samozrejme aj potraviny. Čo sa týka opatrení na predchádzanie ochoreniam, tak zákon nám ustanovuje viacero opatrení. Sú to opatrenia v spojitosti na predchádzanie, vznik, ako aj šírenie prenosných ochorení a opatrenia na ochranu Slovenskej republiky pred zavlečením rôznych prenosných ochorení. Už priamo vykonateľné opatrenia sa týkajú odberu vzoriek biologického materiálu, či už ľudí, vody, potravín, taktiež nariadenie osobitného a mimoriadneho očkovania v prípade rôznych úrazov, poranení, nehojacích sa rán alebo cesty do zahraničia, najmä exotických krajín, a taktiež mimoriadne očkovanie pre osobitné skupiny obyvateľstva. Nariadenie samozrejme dezinfekcie a regulácie živočíšnych škodcov, nariadenie izolácie, karantény, ale taktiež aj zvýšeného zdravotného dozoru alebo lekárskeho dohľadu.
Ďalej sú to opatrenia na zabránenie šíreniu ochorení prenosných zo zvierat na ľudí, teda zoonóz, nariadenie zákazu alebo obmedzenie hromadných podujatí, zákaz činností prevádzok, no a taktiež nariadenie týkajúce sa obnovy kvality a zdravotnej bezpečnosti pitnej a teplej vody, čo v spojitosti s bezpečnosťou potravín je veľmi dôležité. Ďalej ide o monitoring zdravotného stavu ľudí s cieľom, a to najmä identifikácie a analýzy faktorov ovplyvňujúcich vznik týchto chorôb. No a ešte ďalším opatrením je zabezpečenie zdravotného dohľadu, a to zamestnancov pracovných zdravotných služieb pre zamestnancov, ktorých práca je spojená, a to najmä so zvýšeným rizikom vrátane vykonávania cielených lekárskych preventívnych prehliadok. Teda posudzujeme jednak výkon týchto pracovných zdravotníckych zdravotných služieb, ale aj samotne môžeme vykonávať alebo nariadovať cielené lekárske preventívne prehliadky, posúdenie zdravotnej spôsobilosti zamestnancov vykonávajúcich rizikové práce, a taktiež sa to týka aj preventívneho očkovania u zamestnancov vystavených riziku infekcie. Úrad verejného zdravotníctva využíva rôzne informačné systémy pri svojej práci, a teda v spojitosti s bezpečnosťou potravín je to veľmi dobre známy rýchly výstražný systém pre potraviny a krmivá, kde národným kontaktným bodom sú kolegovia zo štátnej veterinárnej a potravinovej správy. Medzi našimi úradmi prebieha veľmi dobrá komunikácia. Taktiež je to systém administratívnej pomoci a spolupráce, kde taktiež kolegovia z ŽVPS sú národným kontaktným bodom. Ďalej možno nie až tak veľmi známy informačný systém je informačný systém Infosan, čo predstavuje medzinárodnú sieť orgánov pre bezpečnosť potravín Európskej únii, je implementovaný práve do systému RAST, teda ide hlavne o oznámenia aj z iných krajín, ktoré možno nie sú implementované alebo členmi toho systému RAST. Čo sa týka našich informačných systémov, tak na úseku verejného zdravia je zaevidovaný epidemiologický informačný systém, skratke EPIS, kde sa nahlasujú prípady infekčných chorôb, ktoré sú hlásené zdravotníckymi pracovníkmi, a to prvého kontaktu, a taktiež v systéme sú aj rôzne informácie o rizikách a ohrození zdravia. No a ďalej by som sa rád venoval systému včasného varovania a reakcie, skratke E2VRS. Tento systém, podobne ako systém RAST, vlastní Európska komisia a prevádzkuje ho organizácia ECDC. Postupy, na základe ktorých sa zadávajú rôzne varovania, na základe ktorých vôbec tento systém funguje, sú ustanovené v nariadení Európskeho parlamentu a Rady 2371 z roku 2002 a taktiež sú uvedené aj postupy vo vykonávacom rozhodnutí komisie 253 z roku 2017. Do systému sa nahlasujú alebo uvádzajú varovania v prípade závažného cezhraničného ohrozenia zdravia, a ktoré teda je nezvyčajné a nečakané pre dané miesto a čas, spôsobuje výraznú chorobnosť, úmrtnosť alebo rýchlo rastie, presahuje možnosti reakcie na vnútroštátnej úrovni alebo ovplyvňuje viac ako jeden členský štát, môže si vyžadovať koordinovanú reakciu na úrovni Európskej únii. No a takéto varovanie musí byť vydané najneskôr do 24 hodín od momentu zaznamenania ohrozenia. Ako príklady nedávneho využitia môžeme spomenúť pandémiu COVID-19, kde sa tento systém veľmi často využíval, taktiež situácie spojené s opičími kiahňami, prasačou chrípkou alebo ebolou. Na záver by som ešte rád upriamil pozornosť na príručku pre všeobecný plán riadenia krízy v oblasti bezpečnosti potravín a krmív v Slovenskej republike. Momentálne máme 6. aktualizáciu tejto príručky. Spracovateľom sú kolegovia z Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. Taktiež pripomienkujúcimi subjektmi sme my ako Úrad verejného zdravotníctva, kolegovia zo štátnej veterinárnej potravinovej správy, ako aj kolegovia z Ústredného kontrolného skúšobného ústavu poľnohospodárskeho.
Táto príručka sa venuje a obsahuje postupy riadenia potravinových a krmivových kríz na úrovni Európskej únie, ako aj na úrovni Slovenskej republiky. Sú tam ustanovené postupy v otázkach komunikácie, hodnotenia rizika, taktiež príručka obsahuje aj kontakty na členov krízových jednotiek a konkrétne zloženie krízovej jednotky Úradu verejného zdravotníctva sa nachádza v prílohe 5 tejto príručky. Príručka stanovila aj potenciálne budúce riziká, ktorými sú kontaminované potraviny v dôsledku možnej radiačnej havárie, taktiež sú to rôzne riziká spojené s medzinárodným obchodom, či už v otázkach nových mikrobiálnych patogénov alebo rôznych environmentálnych zmien, ktoré nastávajú vo svete v spojitosti s klimatickými zmenami, v nadväznosti na to s rozširovaním patogénov alebo rôzneho exotického hmyzu z tropických regiónov, ktorý nebol v minulých časoch alebo v minulosti nejak evidovaný na území Slovenskej republiky. No a samozrejme ide aj o rizika spojené s novými technológiami, či už genetickou modifikáciou, nanočasticami alebo potenciálnymi klonovacími technikami. Ja vám teda ďakujem za pozornosť a v prípade otázok ma prosím neváhajte kontaktovať. Tak pane doktore, děkujeme za vaši přednášku. Ďakujem aj ja, prajem všetko dobré. Díky moc za vaši účast, za váš čas a znovu připomínám, pokud by měl někdo dotazy k přednášce pana doktora Vlčka, tak může dotaz položit do chatu. V tuhle chvíli mi dovolte, abych požádal o příspěvek paní docentku Lucii Bírošovou ze Slovenské technické univerzity v Bratislavě. Paní docentku, vidíme, zdravím vás do Bratislavy. Dobrý deň, ďakujem. Máte slovo. Áno, len nazdielam prednášku. Je to vidieť? No už ji vidíme. Dobre. Takže ďakujem za slovo. Takže čo sa týka mojej prednášky, tak tá sa týka viac toho, čo robíme u nás na univerzite, čomu sa venujeme a čo je posledných niekoľko rokov, by som povedala, čoraz väčšia hrozba a to je bakteriálna rezistencia v potravinovom reťazci z hľadiska stratégie jedno zdravie. Keď si zoberieme rezistenciu mikroorganizmov voči antimikrobiálnym látkam, tak tam predstavuje globálny problém, dotýka sa vlastne celého sveta a predstavuje čoraz väčší problém jednak z hľadiska priamych následkov, ako sú dlhšie trvanie ochorenia, s tým spojená hospitalizácia, samozrejme zvýšené náklady na liečbu a v neposlednom rade aj zvýšená mortalita. Keď sa pozrieme na štatistiky, tak len v Európskej únii máme viac ako 35 000 úmrtí ročne. Takisto sú s tým spojené aj nepriame následky ako znížená produktivita práve v dôsledku dlhšieho trvania ochorenia. A keď si to vyčíslíme na peniaze, tak v Európskej únii to stojí približne 11,7 miliardy eur ročne. Čo sa týka prediktívnych odhadov, tak tie nie sú vôbec potešiteľné, tie sú skôr horšie a predpokladá sa, že vlastne zhruba 10 miliónov úmrtí na svete ročne dojde k zníženiu globálneho hrubého domáceho produktu zhruba o 2 až 3,5%. No a tá predikcia do roku 2050, ako môžete vidieť aj na obrázku, tak predpokladá, že teda bude stáť až $100 biliónov. Na základe teda aj toho stavu, aký je a predikcie, ktoré sú, tak v roku 2019 WHO vyhlásila bakteriálnu rezistenciu za jednu z 10 najväčších globálnych ohrození verejného zdravia. Preto sa snažia rôzne svetové organizácie prijať opatrenia. Čo sa týka Európskej únie ako takej, tak v roku 2006 zakázala používanie antibiotík na iné než liečebné účely u zvierat, nakoľko práve to, že sa používajú antibiotika napríklad pri výkrme hospodárskych zvierat na zvýšenie ich hospodárskej hmotnosti, do značnej miery prispieva k tomuto problému.
Neskôr v roku 2011 bol prijatý akčný plán Komisie proti rastúcim hrozbám rezistencie, ktorý identifikoval 7 oblastí, v ktorých boli tieto opatrenia najviac potrebné, ako je predchádzanie mikrobiálnych infekcií, ich šíreniu, samozrejme spolupráca s jednotlivými partnermi, podpora výskumu inovácií, zabezpečenie vhodného používania antimikrobiálnych látok nielen u ľudí, ale aj u zvierat, vývoj účinných antimikrobiálnych látok na liečebné alternatívy a podobne. V roku 2017 prijala Európska únia tzv. Akčný plán proti mikrobiálnej rezistencii s názvom Jedno zdravie, ktorá vlastne zameriava sa na zdravie nielen človeka, ale aj na zdravie zvierat a aj na čistý environment, pretože všetky tieto 3 oblasti spolu súvisia s celým potravinovým reťazcom. V roku 2022 Európska komisia uznala, že rezistencia predstavuje jedno z 3 najzávažnejších ohrození zdravia a minulý rok bolo prijaté odporúčanie Rady o urýchlení opatrení v boji proti rezistencii v zmysle prístupu Jedno zdravie. Toto odporúčanie v podstate uvádza, že ak by každá krajina investovala len 3,4 € na obyvateľa ročne na zníženie antimikrobiálnej rezistencie, čiže do tých intervencií v oblasti ľudského zdravia a potravinárstva, tak by sa mohlo predísť viac ako 10 000 úmrtiam a vyhnúť sa vyše 600 000 novým infekcií a ušetriť viac ako 2,5 miliardy eur pre svoje zdravotné systémy na každý rok. Minulý rok takisto ministri zdravotníctva Európskej únii schválili návrh komisie o opatreniach na boj proti rezistencii a dohodli sa na cieli znížiť do roku 2030 spotrebu antimikrobiálnych látok u ľudí o 20%, nakoľko aj nesprávne užívanie antibiotík napríklad na ochorenia, ktoré nie sú bakteriálneho pôvodu, vedie práve k vývoju rezistentných druhov a šíreniu rezistencie v komunite či v potravinovom reťazci. Teraz by sme sa pozreli v podstate na tú rezistenciu z pohľadu stratégie Jedno zdravie. By som vám ukázala, ako možno napríklad aj samotné odpadové vody, ktorým sa takisto venujeme, môžu súvisieť práve aj s potravinovým reťazcom, ako nám environment ovplyvňuje vznik a šírenie rezistencie. Takže keď si tak vezmete, tak my v domácnostiach, ale teda najväčším znečisťovateľom sú zdravotnícke zariadenia ako nemocnice a tak ďalej. Dochádza tu k užívaniu veľkého množstva antimikrobiálnych látok, ktoré pacienti, či už doma alebo v týchto zdravotníckych zariadeniach, užívajú a časť sa zmetabolizuje a časť ide vlastne do odpadových vôd pri dennodennom používaní toalety alebo v samotnej hygiene, sprchovaní sa, umývaní zubov a tak ďalej, nám odchádza do odpadových vôd, pričom odchádzajú sem mikroorganizmy, či už citlivé alebo rezistentné, ale takisto táto odpadová voda obsahuje mix rôznych farmaceutík, ktoré ľudia dennodenne užívajú. V tomto prípade nemám na mysli len antibiotika, ale aj rôzne iné lieky a tak ďalej. Toto všetko nám prichádza na čistiareň odpadových vôd. A táto čistiareň odpadových vôd prečistí vodu, avšak mnohé, už len keď sa pozrieme na tie farmaceutika, sú novšie a novšie, s ktorými si nevie čistiareň tými klasickými metódami, ktoré používa, poradiť. A teda časť nám prechádza do vyčistenej vody, ktorá ide následne do recipientov. Tými recipientami sú zväčša rôzne rieky, potoky alebo moria a tak ďalej. A druhý produkt, ktorý z čistiarne máme, je stabilizovaný kal, takzvaný. Je to vlastne taká zmeska, ktorá je veľmi bohatá na fosfor a dusík a preto sa mnohokrát používa, že ide ďalej trebárs na kompostáciu alebo aj sám sa ukladá na pôdu, pretože používa sa ako fertilizer tejto pôdy, čiže je to veľmi vhodné.
Bohužiaľ, obidvoje tieto subjekty, čiže aj ten stabilizovaný kal, aj tá odpadová, tá prečistená voda obsahuje či už časť farmaceutík, ktoré som spomínala, ale aj rezistentné baktérie, ktoré sa takýmto spôsobom následne dostávajú do prostredia a z tohto prostredia sa následne dostávajú do živočíchov, ktoré v tomto prostredí existujú, či už máme tu napríklad ryby alebo rôzne plodiny a takisto aj do hospodárskych zvierat, ktoré sú v kontakte s takýmito plodinami a tým pádom sa to dostáva aj do potravinového reťazca ako takého, čiže do potravín, ktoré následne konzumujeme. A takto sa nám vlastne uzatvára celý tento reťazec. Keď ideme krok za krokom, čo sa týka rezistencie, tak keď sa pozrieme na tú rezistenciu v nemocničnom prostredí, tak najviac vystavené, najviac rezistentné kmene sa sú nachádzané hlavne na jednotkách intenzívnej starostlivosti, onkologických pracoviskách a transplantačných oddeleniach. Najčastejšie hlásenými kmeňmi sú meticilný rezistentný Staphylococcus aureus, vancomycin rezistentný Enterococcus, či vykazujúce mnoholiekovú rezistenciu gram-negatívnej baktérie. Tieto sú povinne hlásené aj do tzv. Siete EARSnet, ktorá je koordinovaná Európskym centrom pre kontrolu chorôb. Z nášho pohľadu sme sa my svojho času pozreli na nemocničné odpadové vody, ako to vyzerá a zistili sme, že až 80% týchto odtokov obsahovalo multidrug, alebo teda kmene s mnoholiekovou rezistenciou, čiže vykazujúce rezistenciu voči viacerým triedam antibiotík. A tu, keď sa pozerali sme sa hlavne na koliformné baktérie a enterokoky, tak vidíte, že sa dosahujú hodnoty až 7,2 logaritmických rádov, čo sa týka koliformných baktérií. V prípade enterokokov je to zhruba o polovicu menej, ale keď sa pozrieme na rezistenty, tak rezistencia voči ampicilínu, gentamicínu alebo ciprofloxacínu tam pomerne dosť prevažuje. Takisto v prípade enterokokov sme zaznamenali aj vancomycin rezistentné kmene. Čo sme ale samozrejme zistili je to, že tieto nemocničné odpadové vody obsahujú pomerne veľa, ako som spomínala, kmeňov disponujúcich mnoholiekovou rezistenciou. A keď sme sa pozreli na molekulárnu úroveň, tak mnohé kmene disponovali viacerými génmi rezistencie naraz. Tu sú spomenuté práve čoraz viac skloňované beta-laktamázy s rozšíreným spektrom, čiže enzymy, ktoré sú schopné degradovať beta-laktámové antibiotika, ako sú penicilíny či cefalosporíny. Z nášho hľadiska sme sa taktiež pozerali na to, ako vplýva odpadová voda samotná na vývoj rezistencie, keďže tento mix farmaceutík, ktorý je prítomný v tejto vode, môže nielen viesť k rýchlejšiemu šíreniu rezistencie medzi jednotlivými patogénmi, ale takisto môže vytvárať určitý selekčný tlak, ktorý vedie k tomu, že baktérie si vytvárajú mutácie vedúce k rezistencii, a teda k vytváraniu nových kmeňov rezistentných. A tu na tomto grafe vidíte v podstate tieto prvé 4 stĺpce sa týkajú odpadovej vody z rôznych nemocníc, čiže to sú nemocničné odtoky. Toto posledné, to je vlastne odtok z klasickej čistiarne odpadových vôd. A zistili sme, že práve skôr tie klasické nemocnice pomerne dosť zvyšovali tzv. Faktor rezistencie, ktorý charakterizuje frekvenciu mutácií vedúcich k rezistencii.
Prejdeme ďalej na prostredie, ako na prostredie vplýva na šírenie a rozvoj rezistencie. Čiže stále ostávam pri tých odpadových a povrchových vodách. A na týchto dvoch grafoch môžeme vidieť, aký je výskyt koliformných baktérií a enterokokov rezistentných voči antibiotikám. Máme tu nemocničné odtoky, prítok, odtok na čistiarne, biofilm na prítoku, na čistiarni, biofilm na odtoku, spomínaný stabilizovaný kal a posledné na dve stĺpce sa týkajú povrchových vôd a ich sedimentov. A ako vidíte, vlastne rezistentné baktérie boli zaznamenané vo všetkých prostrediach, ktoré boli spomínané, s tým, že opäť najviac je zaznamenávaná hlavne rezistencia voči gentamicínu, ciprofloxacínu či ampicilínu. Na čo by som možno že upozornila, je aj taký chloramfenikol, ktorého máme zaradený v testovaní, aj keď jeho používanie je síce delimitované, že nepoužíva sa, avšak rezistencia voči nemu sa vyskytuje aj vzhľadom na to, že dochádza k mechanizmom krížovej rezistencie. V prípade stabilizovaného kalu sme urobili aj porovnania, ako sa to mení, napríklad prítomnosť baktérií a rezistentov v lete a v zime. Máme tu porovnanie stabilizovaného kalu z dvoch čistiarní v Bratislave, kde sme zistili vlastne tie šedé stĺpce, to je letný kal, tie zimné sú vlastne tá tmavšia farba. A zistili sme, že rozdiel tam je, kedy vlastne práve skôr v lete, kedy je takto uskladňovaný vlastne na takých kalových poliach stabilizovaný kal, tak v lete sme zaznamenali vyššie počty rezistentov, čo je spôsobené pravdepodobne aj vyššími teplotami, čiže aj lepšie kultivačné podmienky práve pre množenie takýchto rezistentných baktérií. Takisto spomínala som, že v odpadových vodách sa nachádzajú aj látky neantimikrobiálneho charakteru, pretože mnoho ľudí užíva rôzne lieky na tlak, samozrejme proti bolesti a tak ďalej. A tieto látky sú veľmi málo skloňované v súvislosti s rezistenciou, pretože vždy sa vlastne tá rezistencia skloňuje skôr s používaním antibiotík, že nízke tzv. Subinhibičné koncentrácie antibiotík spôsobujú rezistenciu, teda vyvolávajú ten selekčný tlak. Nás zaujímalo to, či môžu takýto tlak na vývoj rezistencie spôsobiť aj látky neantimikrobiálneho charakteru. A potvrdilo sa nám, že áno. Pozreli sme sa práve na antihypertenzíva, ako je valsartán, atenolol, ale aj na látky proti bolesti, ako je tramadol či karbamazepín. A ten posledný spomínaný je kotinín, čo je metabolit nikotínu, ktorý je teda v tých odpadových vodách dosť značne zastúpený, nakoľko ide od všetkých fajčiarov. A zistili sme, že vlastne áno, môže to viesť k vývoju rezistencie a dokonca, že práve nižšie koncentrácie, ktoré sú v odpadovej vode, práve lepšie prispievajú k vývoju mutácií vedúcich k rezistencii. Okrem antibiotík máme antimikrobiálne látky a biocídy, ktorých nevýhodou, ťažko povedať, je, že sú dostupné bez lekárskeho predpisu. Mnohokrát sa používajú aj v prípravkoch dennej hygieny. My sme si zvolili triklozán, ktorý sa vyskytuje v rôznych dezinfekčných mydlách alebo takisto ako súčasť zubných pást a ktorý bol dosť kontroverzný a začali sa s tým zaoberať hlavne Američania, keďže tam to bolo používané aj trebárs v pracovných doskách na krájanie potravín, v oblečení a tak ďalej.
A teda tento biocíd je širokospektrálny, pôsobí nielen na baktérie, ale aj na vláknité huby či kvasinky. Avšak má aj svoje nevýhody a jednou z tých nevýhod je, že prispieva k vývoju rezistencie voči antibiotikám. Toto sa aj nám potvrdilo a zistili sme, keď sme vlastne baktériu, v tomto prípade to bola Salmonella typhimurium ako modelový kmeň, kultivovali v znížených koncentráciách tohto biocídu, tak dochádzalo vlastne tá baktéria si vytvorila jednak odolnosť voči tomuto biocídu, ale takisto aj odolnosť voči antibiotikám. Čo je v poslednej dobe pomerne dosť skloňované, to sú mikroplasty, pretože sa ukazuje, že vlastne pomaly neexistuje prostredie na svete, ktoré by nebolo kontaminované mikroplastmi a v súčasnosti sa len študujú a neexistuje ešte veľa informácií o ich vplyve. My sme sa z tohto hľadiska pozerali aj na to, ako mikroplasty dokážu vplývať na vývoj rezistencie. Mali sme rôzne modelové mikroplasty a ukázalo sa nám, že niektoré z nich nám zvyšovali faktor rezistencie. To bola napríklad kyselina polymliečná, tá mikroplasty z kyseliny polymliečnej. Čo sa týka, prejdem už teda priamo k tým potravinám z hľadiska rezistencie. Tak z tohto hľadiska samozrejme najväčším nebezpečenstvom sú potraviny, ktoré sú tepelne neopracované a v podstate nebezpečenstvo v poslednej dobe je v tom, že čoraz viac ľudí si obľúbilo trend tzv. Raw potravín, avšak neuvedomuje si práve to mikrobiologické riziko, ktoré z tohto plynie. Svojho času sme mali na Slovensku pomerne dosť rozšírené mliečne automaty, kde si ľudia mohli zakúpiť surové mlieko. Na týchto automatoch síce bolo upozornenie, že treba toto mlieko zahriať, avšak nie každý toto upozornenie dodržiaval, pretože je to každého vlastná záležitosť. A my sme sa teda pozreli, ako to vyzerá s koliformnými baktériami v mlieku z mliekomatov a zistili sme, že teda tie počty tam vyskytovali sa aj rezistentné baktérie a pomerne v niektorých vidíte, že tu nás sú rôzne automaty, čiže to zastúpenie sa líšilo, že v niektorých automatoch v mlieku z automatoch sme zistili dokonca zastúpenie koliformných baktérií rezistentných voči všetkým nami sledovaným antibiotík. Takisto ryby v súčasnosti čoraz viac obľúbenejšie konzumovať surové ryby, či už v podobe nejakých tých tatarákov alebo sushi, či už takisto poke, kde sa dávajú vlastne surové ryby. Čiže opäť to riziko tu je. Takže tu sme sa pozreli takisto, ako to vyzerá. V prípade koliformných baktérií sme zistili v niektorých vzorkách počty až 5,1 logaritmov koliformných baktérií na gram vzorky. A rezistenciu sme takisto zistili hlavne voči ampicilínu, tetracyklínu a gentamicínu. V prípade enterokokov takisto v niektorých vzorkách sme zaznamenali enterokoky a aj rezistenciu, ako napríklad voči vankomycínu. Vždy sa hovorilo, že najväčším rizikom sú teda hlavne potraviny živočíšneho pôvodu, avšak v poslednej dobe sa skloňujú aj potraviny rastlinného pôvodu, ktoré môžu byť zdrojom mikrobiálnej kontaminácie. A nemusí to byť iba nedostatočným umytím, nakoľko niektoré štúdie poukazujú na to, že napríklad keď máte šalát, môžete ho umývať, a nemusíte sa zbaviť všetkých mikroorganizmov a to môže byť tým spôsobené, že mikroorganizmy môžu sa dostať do rastliny cez prieduchy
a samotná rastlina sa voči nim nejak nebráni, pretože tá je zvyknutá brániť sa voči fytopatogénom, ale nie ľudským patogénom. Čiže niekedy aj umytím sa nemusíte zbaviť všetkých mikroorganizmov, ktoré sa na tú baktériu dostanú a tie sa tam môžu dostávať napríklad aj práve kompostom alebo samotným tým stabilizovaným kalom, ktorý, ako som spomínala, je dobrý fertilizer pôdy. Tento prvý graf, ktorý mám, sa týka obľúbených smoothie nápojov, kedy sme vlastne sledovali alebo robili mikrobiologickú analýzu smoothie nápojov z rôznych prevádzok. Máme tu 6 prevádzok a náš predpoklad bol skôr taký, že smoothie nápoje, ktoré obsahujú práve takúto rastlinnú zložku, ako sú špenát alebo aj ovocnú zložku, ktorá nemá šupu a tým pádom môže dojsť treba k horšiemu umytiu, obsahujú viacej baktérií, koliformných alebo aj enterokokov. A však toto tvrdenie sa nám nepotvrdilo, nakoľko ten výskyt baktérií a takisto aj rezistentov skôr kopírovali jednotlivé prevádzky, čiže v tomto prípade predpokladáme, že je to skôr otázka hygieny v takýchto smoothie baroch alebo tam, kde sa vlastne tieto nápoje predávajú. Ďalšou komoditou z rastlinných potravín, na ktorú sme sa pozreli, je múka, rastlinné prášky. Múka je možno niečo, čo mnohých prekvapí, že prečo múka, veď v podstate to problém nie je, nakoľko veď keď si robíte z múky niečo, tak to potom vlastne pečiete, takže problém by to nebol. Treba sa však pozrieť aj na to, že keď doma pripravujete koláč, mnohokrát ochutnávate ešte surové cesto a vždy závisí od dávky mikroorganizmov, ktorú tam máte a samozrejme aj od fyziologického stavu týchto konzumentov. Takže môže to byť problém, aj keď je nižšia dávka. Okrem tejto múky my sme zaradili do nášho testovania aj tzv. Rastlinné prášky. Mnohí z vás to môžete poznať pod názvom ako gaštanová múka, kokosová múka a podobne. Sú to však rastlinné prášky, pretože múka je skôr cereálna. A prečo sme zaradili do testovania aj tieto prášky? Práve preto, že takisto menia sa stravovacie návyky konzumentov a začínajú mať čoraz väčšiu popularitu. Okrem toho, v prípade niektorých rastlinných práškov sme zistili aj, že výrobca na stránke odporúča ich pridávanie aj napríklad v surovom stave, že si pridáte napríklad práve do smoothie nápoja alebo do jogurtu a tak ďalej. Čiže tu na tým, že sa nedochádza k tepelnému opracovaniu, tak sa nám zvyšuje riziko nákazy. Zistili sme, že až 51% testovaných vzoriek obsahovalo rezistencia, boli to prevažne prášky ako gaštanová, kokosová či svrčková múka, ktoré toto obsahovali. No a tu mám ešte graf, kde sme sa pozreli na jednotlivé rezistentné izoláty, na ich mechanizmy rezistencie, ktorými disponujú, koľko je ich tých multidrug rezistentných, koľké majú efluxné pumpy, pretože jeden z mechanizmov, ako sa bránia baktérie voči antibiotikám, je to, že si nadprodukujú tzv. Efluxné pumpy, ktoré vypumpovávajú antibiotikum von z bunky a potom aj na vybrané gény rezistencie, ako sú napríklad aj gény, ktoré kodujú enzymy degradujúce beta-laktánové antibiotika. A ako môžete vidieť na grafe, tak tieto gény rezistencie sme hlavne našli u izolátov izolovaných zo surového mlieka.
A čo sa týka napríklad rezistentov, ktoré disponovali rezistenciou voči viacerým triedam antibiotík, tak to bolo práve v tých smoothie nápojoch. Pardon, to som nevedela, že ešte tu mám čísla. No a posledné, teda prejdeme možno k tomu začiatku, a to je človek, pretože aj človek môže byť rezervoárom baktérií rezistentných voči antibiotikám. V tomto prípade sme sledovali gény rezistencie v stolici zdravých ľudí a zistili sme, že mnoho ľudí disponuje génmi rezistencie, ktoré vlastne tým, že je vysoká denzita mikroorganizmov v hrubom čreve, veľmi ľahko sa môžu potom šíriť aj na citlivé druhy a okrem toho sa teda následne môžu dostávať takto aj do odpadových vôd a kruh sa nám uzatvára, že sa šíria ďalej a ďalej. Čiže ako vidíte, vyššie percentá sme zaznamenali hlavne, viac génov rezistencie sme zaznamenali hlavne u staršej populácie. Podotýkam, že išlo o zdravých ľudí, ktorí nemali antibiotickú liečbu a nebrali lieky. No a asi posledné, k čomu by som prešla, či sú nejaké riešenia a opatrenia. No, rezistencie ako takej sa zbaviť nezbavíme, ale dokážeme ju svojím spôsobom aspoň nejak obmedziť a eliminovať. Čo sa týka nových derivátov antibiotík, je to krátkodobé riešenie, pretože vieme, že aj antibiotika, ktoré ešte len prichádzajú na trh, už sa u nich vyskytuje rezistencia voči ním. Samozrejme dôležitý je správny manažment, čiže to predpisovanie antibiotík, dodržiavanie antibiotickej liečby a tak ďalej. Jedným z prístupov, ktorý je tiež sa zdá byť ako správny, je obmienenie antibiotík na to, aby sa znížil ten selekčný tlak na baktérie. Tiež, čo sa javí ako fajn, je liečba kombináciou antibiotík, ktoré sa úspešne používa pri liečbe napríklad AIDS alebo rakoviny. Tak čo je veľmi dobré, je kombinácia antibiotík a inhibitorov rezistencie. Bežne sa to používa práve pri beta-laktámových antibiotikách, ako máme napríklad Augmentin, kde máme amoxicilín s klavulonátom ako inhibitorom rezistencie. Ďalej je to stimulácia imunity, napríklad antimikrobiálnymi peptidmi, ktoré majú imunomodulačné vlastnosti, ale sú to aj vakcíny, čo sa nám vlastne tento rok krásne ukázalo, minulý aj tento rok, či už u nás, ale hlavne v Čechách, keď si zoberieme čierny kašel, to je bakteriálne ochorenie, že práve tá vakcinácia má svoj zmysel a horšie je, keď ten čierny kašel, keď tá baktéria sa stane ešte aj odolná voči antibiotikám, ktoré zatiaľ na ňu zaberajú. No a čo sa ešte ukazuje, ale je to tiež taký beh na dlhé trate, sú antimutagény, keďže rezistencia je spôsobená mutáciami, teda primárnou príčinou rezistencie sú mutácie v génoch a tieto spôsobujú to, že vlastne baktéria sa stane odolnou, čiže antimutagénne látky, ktoré by dokázali predchádzať tomuto vývoju tohto fenoménu. No a samozrejme aj vývoj ekonomicky nenáročných a účinných technológií na čistenie odpadovej vody, ktorá, ako vidíte, v podstate sa hovorí o čistiarniach odpadových vôd, že sú to tzv. Hotspoty rezistencie. Čiže ak si nebudeme kontaminovať naše prostredie a budeme ho lepšie čistiť, tak sa dostaneme možno, že aj na lepšie úrovne s tou rezistenciou. No a na záver, či je dôvod na obavy? No, tak ako vidíte, v podstate je, pretože v podstate COVID nám zatienil problém rezistencie, ale ona nikam neodišla, ona je stále tu a je to čoraz horšie.
práve antropogénne aktivity vytvárajú rôzne environmentálne zdroje rezistencie a na to, aby sme s ňou nejak bojovali, nestačí, keď to budeme robiť iba u nás v Európskej únii, ale treba na to globálne riešenia. No a na záver by som teda rada poďakovala všetkým mojim kolegom, študentom, ktorí mi vlastne v tomto výskume pomáhajú a teda aj vám za pozornosť. Ďakujem. Tak paní docentko, děkujeme za velmi zajímavou, popisnou a aktuální prezentaci. Problematika antimikrobiální rezistence je skutečnou globální hrozbou a podobně jako bezpečnost potravin se týká nás všech, na rozdíl od bezpečnosti potravin, nebo ty dopady, které jsou spíše individuální nebo lokalizované, tak ty dopady antimikrobiální rezistence mohou být skutečně globální. Už dnes se odhaduje, že nějakých 35 000 lidí ročně jenom v Evropské unii zemře z důvodu antimikrobiální rezistence, takže je to skutečně velké téma, které musíme věnovat pozornost. Moc děkuju a to byl poslední příspěvek prvního bloku. Podle plánu by měla následovat 15-minutová přestávka. Trefili jsme se skoro přesně do toho časového schématu, takže poděkuju všem přednášejícím a sejdeme se zde v 11:30. Děkuji. Mm-hmm.